Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa a dneska si zahráme Squid Game. I'm gonna love you. Tak nebudem to nejak obkecávať a idem tu po cestičke a tu na do krúžka. Co tu bude? Tak keď sa kúvam druhý. Hej! Prestaňte strieľať. Už sme vám nespravili. Áno, správne. Vypadnite a už sa nevracajte. Vypadni! Aha, kto nám tu prišiel? Nejaký v čiernej maske a čiernom obleku. To bude asi frontman. Má tu celkom veľkú stráž. Tak už tak áno, správne, vypadni a sa nevracaj. Vypadni! Teraz. Môžeme tu ísť. Ideme. Red light, green light. Poď. Dvere, otvárajte sa. FBI úplná. Tu. Oh no, babíka, jak z filmu. Oh, pokecen. Ja som nabral zle. Piesok. No poď, green light, zdrav. Červená. To je dosť kruté. Tak určite. Poď. Stop. Zdraj. Poď. Rýchlo, ranuj. Oh, stop. Zdrav. Taký kúsok. Yes, poď. Yes. Oh. Tak, keď som tu na strome, tak si môžeme zatancovať. Podarilo sa. Poď. Sme tu, na posteľ. Chcem spať. Ahoj. Poď. Oni sa tu tak vrátili. Ja som vám vravel, že sa už nevracajte. Haló, vypadnite. Áno. Vypadnite a už sa tu nevracajte. Správne. Čo to bude? Som úplne v strede, prvý v rade. To je dobré. Poď. Ja si na celky, no poď. Tak toto bola
za 5 korún. A nevadí, ideme ďalej a nájdeme do portálu. A sme tu. Pred čiernou bránou. Štyri, 3, 2, 1. Poď. Dalgona. Čo dostanem? Oh no, toto nebude dobré. Prosím, nech nedostanem niečo ťažké. Prosím, nech nedostanem dážnik, hviezdu alebo taký trojuholník, čo bol v sérii 2. A hviezda. Speedrun. Pero. Tak, dobre, máme to. Som musel sústrediť. Niekto tu má ninžu. Čo tu majú? Dážnik, ninja a tu je ten ťažký trojuholník, no tak to chce vidieť. Koho tu máme? Idem ťa šturknúť. Áno, dostal nakladačku. To máš čuchoľ. Ja som sa tu sekol. A few moments later. 12 seconds later. 1 minute later. 1 hour later. 1 day later. 2 weeks later. 2,000 years later. Tak 5, 4, 3, 2, 1. Ideme do lobíčka. Tak tu bude. Zase tu prídu to tí v čiernom obleku a červenom. Ale nie, už zase. Som vám 2-krát hovoril. No dokonca 3-krát. Vypadnite a už sa vracajte. Jakže ste sa vrátili? Tak teraz vám po 4-krát vravím. Vypadnite a už sa nevracajte. Idem po jedlo. Rýchlo, ja chcem jedlo. Dávaj, jedlo. Daj. Nie. Nažerem. Mám. Nice. Skáčem hore. A budem v bezpečí. Alebo? Dead. Zamordova. Ja zdrám. Так учите. Ľudia, ja sa
s vami lúčim a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čau!